dnešnej relácii. Vítam publicistu Juraja Hrabka. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Hrabko, dneska sa budeme rozprávať najmä, nie iba, ale najmä o prezidentských voľbách a o veciach, o ktorých sme sa už dávnejšie rozprávali. Rozprávali sme sa o nich, že sa takmer určite stanú, ale takmer určite nie je samozrejme určite. A dnes v tejto relácii už môžeme konštatovať, že tieto veci sú realitou. Prvá z nich je kandidatúra Petra Pellegriniho a druhou kandidatúra Ivana Korčoka. Obidvaja už splnili zo svojej strany všetky povinnosti, ktoré majú ako budúci kandidáti na post prezidenta. Je to teraz už v rukách Národnej rady, aby teda skontrolovala, či tie podmienky splňajú. Prečítam správu z 19. januára. Predseda Národnej rady a Hlasu SD Peter Pellegrini bude kandidovať na prezidenta Slovenskej republiky. Svoju kandidatúru oficiálne oznámil počas piatkového príhovoru v priestoroch štátnej opery Banská Bystrica. Avizoval, že sa v prípade úspechu vo voľbách vzdá funkcie šéfa Hlasu SD aj funkcie predsedu parlamentu. Prezident musí byť tým, komu budú ľudia dôverovať, na koho sa budú v ťažkých chvíľach spoliehať a za koho sa nebudú musieť nikdy hanbiť, zdôraznil Pellegrini. Prezident nemá byť podľa neho koaličný ani opozičný. Je presvedčený o tom, že koncepcia prezidenta ako protiváhy voči vláde je pomýlená, uvádza TASR. A podľa ďalšej agentúrnej správy z 22. januára poslanci Hlasu SD oficiálne navrhli predsedu parlamentu Petra Pellegriniho za kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky. Návrh do podateľnej parlamentu odovzdal v pondelok predseda poslaneckého klubu Hlasu SD Robert Puci. Podpísal ho celý poslanecký klub, čiže 26 poslancov. Toľko oficiality. Ako hodnotíte z politického hľadiska jednak to, čo sa stalo, a jednak pozíciu Petra Pellegriniho ako kandidáta na post prezidenta Slovenskej republiky? Myslím si, že tá pozícia je jednoduchá, ak hovoríme v súvislosti s odovzdávaním kandidátnych listín. No tak jednoducho, pán Peter Pellegrini je stranický kandidát, nie je koaličný kandidát, je stranický kandidát, postavila ho strana Hlas, kandiduje na základe teda podpisov poslancov, aj preto je stranický, a či niekto s podporou Smeru, sociálna demokracia, to treba asi povedať jedným dychom, hoci nie je jej kandidátom, ale dáva mu podporu, a či sa niektoré ďalšie strany ešte pridajú k tej podpore, tak to zatiaľ naozaj nie je známe. Ale je to aj tak veľmi, podľa mňa jedno, tam sa preceňuje viacero vecí. Faktom zostáva to, že priama voľba hlavy štátu bola zavedená preto, aby o nej rozhodli voliči a nikto iný. Čiže tá forma, ako kto kandiduje, je možno nejaký signál, ale nie je kľúčový. Kľúčové je, čo si budú myslieť voliči. A to voliči asi, bez hľadu na to, či sú priamo strany Hlas SD, alebo niektoré iné, ktorá ho podporuje, alebo zase strany, ktorá ho aj nepodporuje, voliť sa rozhoduje samostatne. Isté, nikdy to tak neplatilo. To je aj iba odporúčanie vlastne povedané svojim voličom, sympatizantom, prívržencom, že tak teda strana podporuje tohto kandidáta, aby by ste mali tiež, ale vždy záleží iba na tom voličovi. Tak to je a tak je to aj správne. Rozhodovať majú voliči už teda, či tí, ktorí sa im snažia, poviem to tak ľudovo, kalera, aby vtlačiť do hlav, či tomu podľahnú alebo nie, to už je vec tých voličov, ale rozhodujú voličov, inými slovami, akého kandidáta zvolia do funkcie, tak takého aj budeme mať. Väčšina voličov, tak teda. Správa TASR z 19. januára. Diplomat a bývalý minister zahraničných vecí Ivan Korčok odovzdal do Národnej rady Slovenskej republiky petíciu s podpismi potrebnými na prezidentskú kandidatúru. Od občanov vyzbieral vyše 40 000 podpisov. Zámer kandidovať oznámil koncom augusta minulého roka. Posledné dni a týždne podľa Korčoka ukazujú, že prezidentské voľby budú pre Slovensko mimoriadne dôležité. Pôjde o to, či v prezidentskom úrade bude asistent predsedu vlády alebo niekto, kto na jednej strane dokáže spolupracovať, ale bude aj schopný prejaviť jasný postoj, jasne sa postaviť proti veciam, ktoré nie sú v poriadku, vyhlásil na tlačovom briefingu pán Korčok. Takže otázka je úplne tá istá, nech sme spravodliví. Odpoveď bude iná. Takže aká je tá politická pozícia pána Korčoka? A teda no tá, o tom, čo sa... Áno, tá odpoveď je iná v tom, že pán Korčok nie je stranickým kandidátom, tak ako je Peter Pellegrini, pretože kandiduje na základe podpisov voličov, na základe petície, a takisto ako má
Peter Pellegrini vyslovenú doteraz podporu zo strany Smer SD, tak pán Korčok má vyslovenú podporu zo strán Progresívne Slovensko a SAS. Opäť, či sa ešte k tejto podpore pridajú niektoré ďalšie strany, alebo nie, to uvidíme časom. Ešte k tým voličom by som možno doplnil, budú rozhodovať, ale rovnako bude rozhodovať aj ich účasť. Že to sú také dve základné veci, ktoré rozhodujú. Tá účasť bude dôležitá, samozrejme. No, existuje jedno pravidlo, ktoré je proste neprelomiteľné. Volič, ktorý sa vôbec nezúčastní voľby, no tak ten nerozhoduje o tom, kto bude a kto nebude. Rozhodujú tí, ktorí sa jej zúčastnia. Áno, ale tak istým spôsobom... Na rozdiel od referenda, kde rozhoduje aj... Hlasovanie nohami, áno. Ale istým spôsobom to o niečo svedčí. Ak si pripomenieme minulé voľby, tak tá účasť bola, myslím si, že najnižšia. V druhom kole určite. Väčšinou to bývalo tak, že tá účasť v prvom kole bola nižšia ako v druhom kole, pretože tam sa rozhoduje iba medzi dvomi kandidátmi a bolo to akési povzbudenie toho, tak teda už iba medzi dvomi, tak ideme. No ale dvakrát, pokiaľ si dobre spomínam, tak tá účasť v druhom kole bola nižšia ako v prvom. Prvýkrát to bolo v súboji pánov Mečiara a Gašparoviča a druhýkrát práve v predchádzajúcich voľbách pani Čaputovej a pána Ševčoviča. Tam tá účasť v druhom kole bola necelých 42%, to je dosť málo. Teda. Ja by som ju osobne túto nižšiu účasť v druhom kole prečítal tomu, že zrejme bola časť voličov, pre ktorých bol priateľný aj jeden, aj druhý. To znamená, nemali tam toho, proti komu by išli voliť, no a tým pádom zostali radšej doma a venovali sa záhradke alebo v čomu. Áno, to by sme sa museli venovať mimo tejto témy, ktorú ste dnes nadhodili, pretože to súvisí zase so stavom spoločnosti a samozrejme so samotnými voličmi, čo to znamená, keď je účasť malá, čo to znamená, keď je vyššia, ako sú spokojní, s čím sú spokojní, ale to nie je predmetom. Fakt je, že bola nízka, tak treba iba veriť, že bude vyššia tá účasť. No je pravda, že minimálne sa zatiaľ nestalo to, ani 2 mesiace pred voľbami, že by sme mali nejakého koaličného a opozičného kandidáta, pretože aj keď, povedzme, Petra Pellegriniho podporujú dve z troch vládnych strán, tak sú to stále len dve a dokopy sú tri, čiže sa nedá považovať za koaličného kandidáta. Ivana Korčoka podporujú zase dve z opozičných strán, ale zase sú aj v parlamente, napríklad je KDH, ktoré sa ešte nevyjadrilo, aj kopec iných mimoparlamentných opozičných strán. Takže nie sú zatiaľ ako keby na tejto osi ako jednoznačne vyhranení, že tento reprezentuje tých, ale smerujú k tomu, je to tak? Tak smerujú k tomu, ale až v druhom kole to bude vážnejšie. Teraz nemá Peter Pellegrini podporu SNS. Áno, a to je dôležitá vec. Preto aj hovorím, že nie je koaličným ani kandidátom. Neuchádzal sa, podľa toho, čo viem, Peter Pellegrini ani o podpisy poslancov Smeru, sociálna demokracia. Preto hovorím o tom, že jeho kandidátka je stranická kandidátka. Ak by poslanci Smeru pripojili svoje podpisy, už by sme mohli hovoriť o tom, že je kandidátom dvoch strán, ale nie je to tak. Čiže uvidíme, ako sa rozhodne SNS. Zatiaľ je známe to, iba že sa chystá postaviť vlastného kandidáta. Ešte som tu mal k tomuto jednu otázku. V jednom sa ale líšia obidva títo kandidáti. Zatiaľ, čo Ivan Korčok zdôrazňuje skôr tú stránku ako keby prezidentskej politiky, kde sa prezident stavia proti vláde. Mohol by som ho to aj ocitovať. Bude schopný prejaviť jasný postoj a postaviť sa proti veciam, ktoré nie sú v poriadku. Tak Peter Pellegrini skôr zdôrazňuje to, že prezident by nemal byť proste nejakým protivládnym prezidentom, ale mal by sa skôr snažiť o spoluprácu a že koncept prezidenta ako protiváhy vláde podľa Pellegriniho nie je v poriadku. Tak to je asi také prvé, čo ich rozdeľuje. Je to tak? Alebo... O tom sme hovorili v predchádzajúcej debate, pokiaľ si pamätám, a tým som povedal, že to je vecne nezmysel, čo hovorí pán Korčok, preto to už teraz tak trochu aj zjemnil. Treba si uvedomiť, že súčasťou výkonnej moci, jednej tej istej výkonnej moci, je tak vláda ako aj prezident.
Mali by teda spolupracovať. A to je ústavný príkaz, ten som nevymyslel ja. To povedal ústavný súd, že všetci predstavitelia aj inštitúcie majú spolupracovať a nie navzájom voči sebe sa vyhraňovať a bojovať. Mám tu pána Korčoka ešte raz, pretože kandidatúru avizoval aj predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko. Majú plnú podporu svojej strany, už moju strana odsúhlasila. A z tohto titulu sa zúčastnil debaty v televízii Markíza, ktorú televízia prezentovala ako taký prvý neoficiálny prezidentský duel, keďže to boli kandidáti, ktorí už potvrdili, že do tých volieb pôjdu. Samozrejme, teraz ešte prebieha presne ten proces odovzdávania kandidatúr v Národnej rade a ešte to bude samozrejme Národná rada kontrolovať, či splňajú podmienky. Ale teda v tomto neoficiálnom prvom dueli sa v Markíze stretli. Mám tu správu TASR z neho. Vzhľadom na aktuálnu neschopnosť parlamentu prijímať zákony, je pre podpredsedu Národnej rady a prezidentského kandidáta Andreja Danka teraz prioritou zmena rokovacieho poriadku. Poukazuje na dlhé minutáže z vystúpenia. Uviedol to v nedeľnej relácii TV Markíza na telo, kde diskutoval s kandidátom na prezidenta Ivanom Korčokom. Korčok na margo opozičných obštrukcií v parlamente poznamenal, že opozícia si robí svoju prácu. Tam by som poznamenal, že tá debata prebehla naozaj skorej v tom zmysle, že Andrej Danko obhajoval aj vnútropolitické, aj zahranično-politické postoje, ktoré má aj celá SNS, kdežto postoje Ivana Korčoka boli bližšie k opozícii, tak vo vzťahu k zahraničnej politike, k Ukrajine, alebo aj k domácej politike. Teraz bolo vidno, aké mali postoje k tým protestom. Keďže to bol prvý duel, tak sa vás som opýtať, že ako ste ho vnímali, ako začiatok tej vlastne už ostrej debaty medzi kandidátmi. Áno, no iste pravdu máte v tom, že vecne ešte nie sú kandidátmi, iba podali kandidátne listiny. U Andreja Danka ani nie som si vedomý, alebo nemám také poznanie, že už odovzdal tú petíciu, aby kandidoval. Ale samozrejme, vecne je to nesprávne. Z toho politického hľadiska je to úplne pochopiteľné a zrozumiteľné. A televízie nemajú zakázané promovať takto svojich hostí. Ten postoj, tak ako ste povedali, je úplne rozdielný a súvisí aj s tými predchádzajúcimi odpovediami mojimi alebo tým stavím. No, dá sa to v krátkosti pomenovať tak, že Ivan Korčok je kandidátom mimovládnych strán. To sme hovorili, podporuje ho zatiaľ Progresívne Slovensko a Sloboda a Solidarita. A Peter Pellegrini je zase síce stranickým kandidátom, ale tým, že mu už vyslovil podporu Smer sociálna demokracia, no tak sa môže brať aj ako kandidát aspoň teda dvoch vládnych strán. To znamená, že tam zrejme bude... A Andrej Danko, ak odovzdá tú petíciu, bude teda občiansky kandidát s podporou strany SNS, alebo akým spôsobom? Áno, no tak bude občiansky kandidát, pretože bude kandidovať na základe petície, nie na základe podpisov poslancov jednej strany, alebo hoci akej, nebude politický. Bude sa tak prezentovať, ale samozrejme každý vie, že je predseda SNS a samozrejme je, že SNS bude za ním stáť. Takže dá sa to brať aj z tohto uhla pohľadu. Hoci pre mňa to nie je vôbec dôležité, či kandidát kandiduje za stranu alebo na základe podpisov petičných. Jednoducho dostanú sa do tej spoločnej roviny, že budú kandidátmi a toto nezohrá žiadnu veľkú úlohu, že každý môže kandidovať či tak, alebo onak. To už súvisí viacej s taktikou a stratégiou niektorých, aké zvolia tie volebné štáby pre svojich predstaviteľov a kandidátov. Neviem, ja som z tejto prvej debaty, ak príjmem teda ten jazyk, že išlo o dvoch prvých prezidentských kandidátov, nemal som ten pocit, že Ivan Korčok je dobre pripravený na takéto diskusie. Nemal som ten pocit, mám pocit skôr teda, že volebný štát, jeho volebný štát ho bude musieť lepšie pripraviť do týchto diskusí. No pravda je, že podľa mňa každý z nich mal za sebou tých svojich voličov, tým mu držali palce, Korčokovi, Dankovi. Ale ak by som si ja mal teda osobne tipnúť, či niekto získal nejakých nových voličov, ktorí ho predtým nepodporovali, v závislosti od tejto debaty, skôr by som tipoval na Andreja Danka, ktorý ako si suverenejšie tam odprezentoval tú svoju pozíciu. Je možné, že Ivan Korčok je veľmi zvyknutý na diplomáciu, na také veľmi slušné a solidné
solidné rámce toho, ako sa diskutuje, kdežto tieto politické duely sú tvrdé, sú ostré. Možno ho to zaskočilo. To je ten problém, že naozaj Ivan Korčok, napriek tomu teda, že bol aj ministrom a dlhé roky robil na ministerstve zahraničných vecí a vo všelijakých funkciách od štátnych tajomníkov po veľvyslancov, predsa len nie je taký ten politicky razený človek, a tu hovoríme o politickom zápase, kde tá slušnosť nemá žiaľ, teda veľmi miesto, ale bez ohľadu na to, aj preto som povedal, že podľa mňa teda volebný štáb ho bude musieť lepšie pripraviť do takýchto debát, pretože tam budú podpásovky lietať hore-dole, na čo on samozrejme zvyknutý veľmi, veľmi nie je, a bude sa tam aj jemu osobne pripomínať všeličo, a na toto musí byť pripravený reagovať, pričom tie volebné štáby zase. Záleží od toho, pre koho pracujete, pre ktorého kandidáta. A inak nastavujete stratégiu a taktiku. Možno by som to nemal hovoriť, ale to je jedno. Inak nastavujete stratégiu a taktiku pre kandidáta, o ktorom viete, že prejde do druhého kola, znamená, počítate s ním. Inak nastavujete taktiku a stratégiu pre kandidáta, ktorý by to bolo prekvapenie iba do počtu, len tak, že sa zúčastní, ale jednoducho nemá šancu prejsť. A inak zase nastavujete taktiku a stratégiu pre toho kandidáta, ktorý síce nemá nejako veľmi zaručené, ale predsa len pri dobrej volebnej kampani by sa mohol dostať aj do toho druhého kola. Ale toto volebné štáby podľa mňa všetko by mali vedieť a mnoho viac a s tým pracovať. No, mne to pripomenulo Andreja Kisku. Musím povedať, že to nebol žiadny debater roka. Naozaj, ak si porovnávate niektoré tie výkony, ja neviem, český prezident Zeman si tie posledné voľby vyhral v tých debatách. On bol proste skúsený, veľmi ostrý debater. Andrej Kiska nebol tento typ. Dokázal zvládnuť tie záverečné duely. Myslím, že sa na tom veľmi narobil, ale dokázal to. Ale že by on nejako prirodzene bral body z televíznych diskusí, to sa nedá povedať. Napriek tomu sa prezidentom stal. Áno, to súvisí s tou spoločenskou situáciou a s tým, že voliči sa rozhodli ho podporiť a že tá účasť bola aj o niečo vyššia, pretože vždy volič sa rozhoduje aj na tom základe, akej momentálnej situácii sa nachádza, keď idú. S čím je spokojný, čím nie je spokojný. Má to na háku, ľudovo povedané, nemá to na háku. Čiže je mu to jedno alebo nie. No isté, toto je taká daň, ktorú sme videli dve volebné obdobia, a nielen u Andreja Kisku, ale aj Zuzany Čaputovej, keď sa stanú prezidentmi ľudia bez akejkoľvek veľkej politickej skúsenosti. A potom ich to jednoducho zomelie. Tá politika, to je naozaj remeslo a patria tam, do tej politiky. Aj podpásové údery. Tomu sa jednoducho nedokážete vyhnúť. A na to už musí byť človek istým spôsobom, asi to nie je spisovne ospravedlnil, otrli. Ale jednoducho musí to vedieť odrážať, nesmie tomu prikladať nejakú veľkú váhu tomuto. Musí robiť tú svoju politickú prácu bez ohľadu na to, že ho fackajú zľava správa, pokiaľ má správne vytýčený tieho. No aj Zuzana Čaputová, aj Andrej Kiska do toho jednoducho vpadli. Ja tým nejako neznižujem ich legitimitu, boli riadne zvolení v riadnych voľbách, ale ukázalo sa, že vstúpiť rovno do prezidentskej funkcie ako politik je naozaj, naozaj pri veľké sústo. Inými slovami, že tá politická skúsenosť už z vás naozaj spraví človeka, ktorý vie sa rozhodnúť presne, na čo treba reagovať, kedy treba reagovať, kedy netreba reagovať, na čo nie je potrebné reagovať. A ako by sa preto mala aj tváriť, samozrejme? No tak o tej verbálnej to nehovorím vôbec, teraz hovorím o praktických kroku, ale samozrejme aj tá verbálna komunikácia je veľmi dôležitá. Ja si myslím, že doplatili na tú ich politickú neskúsenosť. Poďme ešte ku KDH, lebo tam pri KDH je zaujímavé aj to, kedy a ako sa priklonia ku ktorému prezidentskému kandidátovi. Stále to ešte neurobili. To znamená, napríklad pán Korčok sa vyjadril, že on na tie protesty bude síce chodiť, ale iba ako účastník, nemení sa ich aktívne zúčastňovať. A tie protesty, vlastne dve z tých troch strán, ktoré ich organizujú, sú jeho podporcovia, ale napríklad KDH sa nevyjadrilo, mám tu aj správu.
Druhá vec, ktorá je na KDH zaujímavá politicky v tejto dobe, je, že sa bude v tomto sneme, teda v tomto hnutí na sneme voliť predseda. Je to správa z 20. januára. Snem hnutia KDH by sa mal konať 16. marca v Trenčíne. Na sneme si majú kresťanskí demokrati voliť predsedu aj zloženie predsedníctva. Súčasný šéf Milan Majerský už avizoval, že sa bude o funkciu opätovne uchádzať. O post predsedu sa môže uchádzať každý člen KDH, ktorý je navrhnutý príslušnými orgánmi. Záujem kandidovať už predčasom prejavil aj Ivan Šimko. Jeho kandidatúru podporil okresný snem KDH Bratislava 3. Majerskému deklarovalo podporu súčasné predsedníctvo, ako aj celý poslanecký klub hnutia. Snem tvorí okolo 350 delegátov. KDH zároveň oznámilo, že nepostaví vlastného kandidáta do prezidentských volieb. O tom, či podporí niektorého z prezidentských kandidátov, bude podľa hovorkyne KDH pani Halamovej informovať po rokovaní rady KDH, ktoré sa bude konať 17. februára. Inak povedané, v podstate až v druhej tretine februára sa dozvieme, koho KDH podporuje na post prezidenta a o mesiac na to už sa bude hlasovať v prvom kole. Ako hodnotíte túto stratégiu? No nie je to ešte až také isté, ak môžem jednou vetou, je to veľmi milé, pekné od pána Korčeka, že nechce vystúpiť na tých protestoch, len to nezáleží od neho. Na tú tribúnu by ho museli pozvať organizátori, on nemôže vystúpiť z davu a jednoducho tam kráčať, to asi vie každý, takže to také milé, usmievame od neho. Čo sa týka KDH, hovorím, že to nie je také isté iba preto, lebo som zachytil, ako každý z nás, že ešte je možné, že postaví kandidáta. Vlastného. Vlastného, alebo s podporou teda strany Za ľudí, pretože to má byť člen strany Za ľudí. Hovorím o historikovi Patrikovi Dubovskom, jeho meno presiaklo. On sa už aj sám, pokiaľ mám správne informácie, vystavil, že by tú kandidatúru prijal, čo znamená, že naozaj treba počkať až do toho konca januára, kedy sa uzatvorí tá možnosť podávať kandidátne listiny a potom už budeme naozaj vedieť, kto bude kandidovať a s akými šancami na úspech. Ale o tom postoji KDH vedieť nebudeme až do 17. februára. No, postoji KDH budeme vedieť, ak naozaj postaví Patrika Dubovského s podporou niektorí, povedzme, hnutia Igora Matoviča, ktoré má poslanecký klub strany Za ľudí. To znamená, jemu stačí 15 podpisov poslancov, keď sa KDH podarí vyzbierať a môže podať aj na posledný deň kandidátne listy. Len som zachytil, nezmešká termín. Mal pán Majerský debatu s pánom Pellegrinim cez víkend, kde sa veľmi, veľmi opatrne vyjadroval k tejto téme. Spomínal, že stretol sa nakrátko s pánom Dubovským, ale že to bolo len veľmi informatívne. Ja som z toho nemal taký pocit, že by bola ruka už v rukáve tejto veci. A hovorím, môžeme sa dozvedieť, či kandiduje pán Dubovský, a teda na základe toho, čoho, či na základe petície občanov alebo podpisov poslancov. Ale o tom ešte, či budeme mať aj podporu KDH, nemusíme vedieť ani koncom januára. Veď tu, aspoň v tejto správe, uvádzajú, že 17. februára až k tomu zájmu definitívne stanovisko. Áno, ale práve preto hovorím to sa môže všetko zmeniť. Zase ste skúsení, viete, že sa nedá veriť politickým stranám, keď niečo vyhlasujú, pretože hneď na druhý deň, ak nie rovno v ten deň, je všetko inak, keď sme to zažili aj posledného 3,5 roka, kedy vláda rušila sama svoje rozhodnutia, že si čo prijala ráno, tak to večer zmenila. U politických strán je to presne tak a robia to častejšie. Ja som tým chcel povedať, že počkajme si do konca januára, kedy bude koniec termínu odovzdania kandidátnych listín, pretože nech KDH dnes hovorí, čo chce hovorí, nech hnutie Igora Matoviča hovorí, čo chce hovorí, nech Za ľudí hovorí, čo chce hovorí. Ja nemôžem v tejto chvíli vylúčiť, že naozaj k takejto dohode, obzvlášť keď sa už vedú rokovania, príde a že Patrik Dubovský naozaj bude kandidovať. Preto opakujem, počkajme si do januára, potom zhodnotíme celý ten zoznam a ich šance. Môže prísť zmene rozhodnutiu KDH? Môže, no tak treba s tým aspoň na nejaké to percentičko počítať. Faktom je, že KDH nebolo úspešné ani v jednej voľbe prezidenta. A tam je logické kvôli tomu, že oni nie sú strana, ktorá by bola akoby väčšinová, ktorá by mala za sebou nejaké obrovské masy voličov.
majú ich toľko, že sa vedia dostať do parlamentu, aj to teda mali teraz parlamentu prestávku, teraz sa im podarilo do neho vrátiť. Ale je to celkom vyprofilovaná strana, ktorá má, myslím, že veľmi jasné názory, aj politické, aj vo všeobecnosti. To znamená aj svoju ideológiu. Väčšinou tí kandidáti sú jasne čitateľní, ale nebývajú takí, že by chytili naozaj veľkú podporu. A to prezident na zvolenie potrebuje. KDH bolo úspešné, aby som sa trochu doopravil, iba v jednej voľbe, ale to nebola priama voľba. To bolo zase ešte bol prezident v parlamente a Michal Kováč bol ten, kto si išiel vyrokovať podporu KDH a KDH mu aj dalo. Problém ja skôr vidím v tom, že toto KDH nie je to staré KDH, aké sme ho poznali z čias, keď ho viedol ešte Jan Čarnogórsky alebo Pavol Hrušovský. Toto je také novšie KDH. Alebo Jan Figel, aby boli spravodliví. U Jana Figela už to išlo dole kopcom práve že s tým KDH. A toto KDH ja hodnotím ako, ak nie úplne nové, tak novšie KDH, ktorého je viditeľné, že akoby nemalo premyslené všetky kroky, to znamená aspoň 1, 2, 3 kroky vopred. Potom, čo urobí. Tu môžem použiť aj dôvod, pre ktorý si to myslím, ten najčerstvejší, a to je návrh na odvolanie nie Luboša Blahu, to chceli dvakrát urobiť to isté s iným výsledkom, to sa jednoducho nedalo, ale návrh na odvolanie práve Andreja Danka. Ono sa to takto politicky totiž to nerobí, keď beží vyšetrovanie. Bolo to urýchlený krok, ktorý ani nemohol skončiť inak, ako skončil, pretože to proste inak nešlo. Ale ak by KDH počkalo, kým sa skončí vyšetrovanie, ktoré bolo zahájené, a vtedy prišlo s tým návrhom, už by to bola celkom iná káva. Poťažmo, teda ak by to vyšetrovanie bolo umelo predlžované, tak aj vtedy je čas, ale nie, že okamžite sa niečo zomelie, začne sa vyšetrovanie a okamžite ide návrh na odvolanie. Samozrejme, asi nechceme, alebo nebudeme o tom hovoriť, jasná vec je, že pán Danko mal odstúpiť, to je bez debaty, ale ak neodstúpi sám, tak jednoducho, akú takú páku môžete na ňo pritlačiť tým, keď podáte ten relevantný návrh, keď sa môžete oprieť aj o výsledky vyšetrovania, alebo to vyšetrovanie potom v rámci tej debaty spochybniť. To ja neviem, aké budú výsledky, čo všetko sa preskúmalo, či tie videá koniec budú zverejnené, alebo nebudú zverejnené. Ale toto mi pripadal taký urýchlený krok, ako keby sa predháňali s SAS a Progresívnym Slovenskom alebo hnutím Igora Matoviča, že kto skôr príde s takým návrhom na odvolanie podpredsedu parlamentu. Preto hovorím tak aj, že nekoná tak nejak premyslenie a tak takticky a strategicky, ako tomu bolo ešte aj za čias Pavla Hrušovského. Ešte posledná otázka u KDH. Aj samozrejme posledná tejto debaty. Je tam tá voľba predsedu. Očakávate, že je to v podstate formalita a pán Majerský sa nemá čoho obávať, proste to zbehne a budeme mať star nového predsedu. Alebo je tam ešte možnosť nejakého zauzlenia? No tak skúsenosť nám hovorí, ja pôjdem podľa skúsenosti, nemali by KDH prepriahať toho, kto ich priniesol, a respektíve kto stál na čele toho hnutia, ktorý opäť doviedol parlament po dvoch volebných obdobiach do parlamentu, tak by bolo politickou chybou, keby ho teraz vymenili. To sa jednoducho nerobí v politickej strane. A zrejme tam má aj nejakú tú niť pán Majerský, akým smerom by chcel to KDH vopred vtláčať. Lebo doviesť do parlamentu stranu je jedna vec, veľmi dôležitá samozrejme, ale ešte dôležitejšia je, ako sa tá strana potom v tom parlamente aj správa. Ja si nemyslím, že by sa našiel dostatok kandidátov. Nevieme, kto všetko bude kandidovať, pretože na tom sneme môže hocikto, hocikoho navrhnúť. Ale ak by som to mal zúžiť na súboj pán Majerský, Ivan Šimko, tak tam nie je dôvodu, prečo by mal byť Ivan Šimko zvolený. Ďakujem pekne. To bola posledná otázka a posledná odpoveď našej dnešnej debaty. Ja za účastne ďakujem Jurajovi Hrabkovi. Ja ďakujem za pozvanie. A my sa v našej relácii opäť stretneme na budúci týždeň. Dovidenia.